Milí diváci, vítajte na tomto špeciálnom snippete k novému albumu Femina od speváčky Simi, ktorá práve teraz prichádza, ide sem ku mne a rovno to rozbehneme. Dúfam, že ma videla. Dámy a páni, Sima je tu medzi nami. To znamená, že teraz si predstavíme snippet k jej novému albumu. Moja prvá otázka znie, prečo Femina? Femina je podľa mňa najvystižnejší názov z toho dôvodu, že ja si pod Feminou predstavujem ženu, ktorá je silná, ktorá je sebavedomá, ale tak zdravo sebavedomá. Ten album je vlastne takým opisom situácií, ktoré sa mi diali, keď som bola možno mladšia. A tým, že teda budem mať 22 rokov, tak mám pocit, že môžem tie situácie opisovať trošku s takým nadhľadom. Mm-hmm. Takže preto vlastne Femina. Čiže ten album je taký ženský a viac menej pre ženy, alebo pochopil som to správne? Ten album vlastne vystihuje, vlastne opisuje ženské situácie z trošku iného uhla pohľadu. Opisuje samozrejme aj také sklamania, rozchody, prvé vzťahy. Ale pozerám sa na to tým spôsobom, alebo tak tým uhlom, že už žiadne slzy, už žiadne zlomené srdcia, že ako keby chcem vlastne ním povedať, že nemôžeme byť sklamané za to, že sa nám stalo možno niečo zlé, ale proste musíme to zobrať tak s takým nadhľadom presne. Poďme rovno na prvý track, ktorý je intro. Čo si vieme povedať k intro? Intro je takým súhrnom tém, ktoré vlastne opisujem na tom albume. Rozprávam tam o rovnocennosti medzi mužom a ženou. Mm-hmm. Rozprávam tam o tom, ako sú ženy brané, že ja neviem, že baba si dá trošku viac make-upu a hneď je zgechlená napríklad v očiach ostatných ľudí, alebo sa nejako výstrednejšie oblečie a hneď je proste za nejakú štetku alebo niečo také. Čiže ako keby hovorím, že na ženy sa treba pozerať nie iba očami, ale že proste nedajú sa ženy posudzovať iba podľa toho, čo majú na sebe, alebo aký majú make-up. Rozprávam tam presne o tom, že už žiadne zlomené srdcia, žiadne slzy. Je to vlastne také zhrnutie. Vedela si hneď, keď si začala písať tento track, že áno, intro bude takéto? Vieš čo, ja som intro písala ako poslednú skladbu. Ja som si to chcela nechať úplne nakoniec, pretože som chcela, presne som mala predstavu takú, že keď urobím ten album, tak chcem, aby intro ako keby predstavovalo ten album. Uh-huh. Aby to bol taký súhrn. Čiže a intro som napísala nejak veľmi rýchlo. Dobre, milí diváci, práve tu máme intro z albumu Femina. Keď máme make-up, sme zgechlené čupky, ak nie, zanedbávame vzhľad. Keď plačeme, sme citlivé trúby, ak sme silné, chyba nám žensko za tak. Už sme šlapky alebo mníšky, no tak čo chceš? Milí chlapi, čo si myslíte, že kto ste? Je to naša vec, nech si každá nosí, čo chce? Toto bolo intro, poďme skladbe číslo 2. Čo je skladba číslo 2? Skladba číslo 2 je Bež preč, ak správne hovorím. Toto je podľa mojich poznámok, čo chcem rovno vlastne aj vypichnúť z toho, že milí priatelia, ja som tento album počul vopred, ja som si pripravil také poznámočky, ktoré rovno potom vlastne so Simou môžem tak zredigovať, že či som myslel správne to, čo som si o danej skladbe myslel, takže snáď budem hovoriť aj za vás. Či sa ti stáva niečo podobné, ako počujeme v tejto skladbe, že taký macho style, ktorý je majster sveta a tak. Hej, no aby som to uviedla, aby ste vedeli, o čom rozprávame, tak skladba Bež preč je vlastne takým pokračovaním skladby Hashtag, že Hashtag bola vlastne skladba taký vlastne kritický, ironický pohľad na ženy a teda Bež preč bude niečo podobné ako Hashtag, ale pre mužov. Takže je to taký ironicko-kritický pohľad na chlapov. Uh-huh. A čo sa týka toho, či sa mi to deje, tak ja myslím si, že každej žene, každej babe sa stáva, že ide niekam, ja neviem, večer do podniku. Určite sa tam nájde nejaký typ, proste presne takého chlapca, že si myslí, že má proste, ja neviem, že vyloží si kľúče od nejakého extrémne super auta a myslí si, že keď ťa chce pozvať na nejaký najdrahší drink, aký v tom podniku proste je, takže ťa zbalí, ale ja hovorím, že ne, zbalíš. Ale sú aj také, ktoré zbalí zase, vieš? No tak jasné, ja hovorím ale za tie, ktoré sú také samostatné a nie sú zlatokopky. Stále dávate ženy do jedného vreca, rovnaké sme není. Chceli sme vás a nie vaše many a vieme sa o seba postarať sami. Ove od mami, hlavne, že závodu. Myslí, že ťa zbalí ani náhodou. Populárnym kráľom dámskych záchodov. Každý rok sa zúčastňuje karát závodu. Tento má vejm ako YouTube. Komenty píše na YouTube. Zdvihnú mu lajky jak sú tu. Pozerám ako ju varí. Očividne sa mu darí. Dúfa, že dnes ťa uzbalí. Hovorí, že je profík, no má malý. Kľudne buď na strane. Poďme k tracku, ktorý sa volá Hviezdy. Je to taký motivačný track pre mladé slečny ženy. Skladba Hviezdy sa spája s príbehom, vlastne s mojou kamarátkou,
ktorá mala vlastne frajera, s ktorým otehotnela, je v asi v mojom veku, má 21-22. A vlastne otehotnela s ním, ale on ju nechal. A ona bola proste z toho strašne smutná, a čo chápem, asi by som na jej mieste tiež bola. Ale snažila som sa ho nejako pozbudiť a proste povedať jej, že halo, že proste príde iný, proste, že akože žiadne slzy, proste, že netráp sa. V tomto tracku Hviezdy si na featuringu s P.A.T. Bol P.A.T. jasnou voľbou pre tento track? My sa bavili už predtým, keď sme sa stretli niekde na káve, že by chcel urobiť nejakú vec, ktorá je možno nie úplne taká, že hip-hopová, alebo taká, že tvrdšia, ale že by to mohlo byť aj niečo také, akože také popovejšie trošku. Tak vlastne hneď, ak som toto napísala, tak som vedela, že hneď som písala jemu. A jemu sa to páčilo, tak sme to urobili spolu. Hviezdy. Myslíš, že bez neho nemôžeš žiť? Už kráča zvlášť každý sám. Zostal po ňom len prázdny byt. Holé steny a veľa rád. Nemôžeš vrátiť ten čas zatrápiť. Sama seba pocitom viny. Chápem, čo cítiš, viem, že sa mýliš, keď si myslíš, že je jediný. Tancuj, ako keby to má byť posledný krát. Šetri si slzy a maj v hlave, že ti je fajn. Ver mi, on není jediný, kde sa taký ako on ti nájdem do hodiny. Máš pocit, že z tohto by sa mohla stať taká hymna pre baby? Lebo mne to tak rovno prišlo. Co týka feminy, hej? Áno, že to bude zdieľané jak prasa od bab. Je to taká vtipná skladba, kde rozprávam o nás ženách, ako o veciach, ktoré sú pre nás typické. Pointa tej skladby je, že sme komplikované, ale vlastne tým chcem povedať, že vy ako chlapi sa to musíte proste naučiť ako keby chápať alebo nejak rešpektovať to, že sme komplikované, alebo sme proste ženy. Mm-hmm. Takže ono to je vlastne taká skladba, že nepovedala by som úplne, že je akože vyslovene, že iba pre tie ženy, lebo určite aj chlapi v tom nájdu kus pravdy, napríklad na ich frajerkách, alebo možno mamách, takže tak. Femina. Keďže som slušne vychovaná, dám ti za pravdu, aj keď viem, že ju mám ja. Hovorím fakt, mi vôbec nič není, kým kričím do paplona. Vždy, keď mám nervy, tak búcham dvermi, veci lietajú z balkóna. Keď ti o polnoci zazvoní správa, mením sa na špiona. Máš prísny dozor, dávam si pozor na mojho srdca šampióna. Stále počúvam ma, bože, tie ženy. Ver mi, že bez nás svet tak krásny není. Poviem ti, že nechcem a potom, že som chcela. Všade same švinky, že vraj mám veľa. Nauč sa ma chápať to, pretože som žena. Nebaví ma rávať, v obchodoch som ako zviera. Po diktátoch o chlapcoch náhla zmena na hlboké vyznanie pre mamu. Čo ti chodilo hlavou, keď si písala track pre svoju mamu? Drahá mama skladba, inak je dosť stará skladba, teda pre mňa som ju napísala asi pred rokom. A bolo to v období, kedy sme mali také rodinné problémy. Keď som počula tú hudbu k tejto vlastne skladbe, tak úplne mi to tak išlo dokopy, že také vyznanie máme, že proste, že nebuď smutná, že však ja budem vždy tá, že bude proste pri tebe. A že vlastne ďakujem ti za to, kto som. Takže ono to vlastne vzniklo v období, kedy ktoré nebolo moc teda pozitívne. Takže som pre mamu. Ty si tá, čo mi odmala nádej dáva, čo vo mňa verila, aj keď sa svet chrbtom otáča. Vďaka tebe to nenápadne malé vtáča, teraz s radosťou za svojím snom si dáš. Sľubujem, nebudeš nikdy sama, problémy sfúkne vietor, ver mi, to sa stáva. Rúža nerastie bez trňov, život s nami máva, keď búrka prejde, vylieči tvoje rany z mája. Vždy budem tá, čo ti ruku podá, ty si sa starala o mňa, teraz som na rade ja. Vždy budeš tá, mama jediná, ktorej ďakujem za všetko a som rada, že ju mám. Ďalší track, narodeniny. Vznikla táto skladba na tvoje narodeniny? Áno, áno, táto skladba vznikla vlastne asi deň pred narodeninami, som bola v takom už múde, že takže, kde znam narodeniny a takéto veci.
A vlastne som opisovala moju ako keby oslavu spred roka, alebo proste ako keby takú tú bežnú oslavu, že ako to vyzerá, úplne tak akože chillovo, strašne, že akože není to úplne že party vec, ale je to proste taká, že ne som narodeniny, akože taká, že že tak iba proste si akože kývem hlavou, počúvam a tak. Track narodeniny. Pohári Jack Len, prosím daj mi k nemu kolu. Fajn šmekrime o smolu. Priznávam, nepijem alko bez nealka, aj tak dáme sa dnes dolu. Lebo je to môj deň, dnes neriešime školu. Neriešime bordelu, pracujeme spolu. Tak už nalej mi tú kolu. Nehalu, zapodaj mi tú kolu. Dnes je to môj deň, prajem sama seba všetko naj. Na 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 na. Dvíjam ten pohár na zdravie. Oh na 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 na. Vidím to na party, vítaný si aj ty. Na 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 na. Princíp vzájomnosti je ďalší track, ktorý podľa mňa už v tejto dobe, keď je toto video von a vy sa na to pozeráte, už je to podľa mňa nový hit, vyšlo to akurát aj s videoklipom. Áno, áno. Vedela si už od začiatku, že pozvem Ega? Tá skladba vznikala tak, že ja som mala iba hudbu od takého mladého producenta, ktorý si hovorí Skinny Tom. Keď som tú hudbu počula, tak som vedela, že do tej skladby určite chcem Ega. Ale čo sa týkalo tejto spolupráce, tak s Egom najradšej proste už druhýkrát vlastne spolupracujeme. Mm-hmm. A strašne som chcela, aby sme to robili spolu. To znamená, že nechcela som ja ako keby napísať nejaký text alebo určiť nejakú tému a nahrať to a poslať mu to, že nech tam on niečo akože dá, keď chce. Mm-hmm. Ale chcela som, aby sme sa proste stretli a aby sme to vymysleli spolu, že tak okay, že či ide do tejto hudby, najprv som teda chcela vedieť, tak jemu sa tá hudba páčila. A potom sme si povedali, že OK, že poďme si dať nejakú tému, ktorá by bola ako keby pre oboch taká akože adekvátna. A vlastne Ego došiel s nápadom, že by sme mohli niečo dať, niečo ako žena versus muž, alebo niečo proste na tento štýl. Princíp vzájomnosti vo vzťahu znamená, že to, čo urobíš ty, môže urobiť aj tvoj partner. To znamená, že keď je napríklad, že ty klameš, tak ako keby dovoluješ svojmu partnerovi klamať taktiež. Napríklad, keď podvádzaš, tak nemôžeš byť urazený na toho partnera, keď to robí taktiež. Samozrejme, není to dobré a akože ten vzťah je potom zbytočný. Ale akože hovorím o tom, že ako keby vo vzťahu si treba byť rovný. Kto prišiel s tým názvom, princíp vzájomnosti? Taká, ego. Aha, taká ego. Hrádka slov. Áno, áno. On je fajnšmekér. Princíp vzájomnosti. Jupi! Pozri mi do očí, sme v novom storočí. Toto som ja, môžem robiť všetko to, čo ty. Všetko to, čo si nevedel pochopiť. Ďalší track, ktorý tu ja mám zapísaný, je Čau. Hneď na začiatku feeling ako počúvať Marilyna Mansona, Temný nástup. Áno, to si úplne spomínam na tento track. Táto skladba Čau opisuje teda môj predchádzajúci bývalý vzťah. A opisuje moju najlepšiu kamarátku a situáciu, kedy vlastne sa môj bývalý vyspal s mojou najlepšou kamarátkou. Čiže vlastne, voláme najlepšia kamarátka? No, bývalou najlepšou kamarátkou. Či to tvoj odkaz účastnením ľubostného príbehu, že už si inde? Čau. No. A inde. Tá skladba je vlastne taký dozvuk toho, že asi som mala proste potrebu sa nejako k tomu vyjadriť. Takže je to také iba vyjadrenie proste k tej babe a k tomu chalanovi. Vlastne je to taký dopapulák. A už sa na to pozerám trošku inak, že už som není z toho smutná ani sklamaná. Už mi není ani lúto proste, že sme sa napríklad prestali baviť s tou babou. A tak a proste už sa na to pozerám tak trošku inak a však to budete počuť. Čau. Jej, čau, povedz mi, ako máš sa. Prisahal si mi, že to bola láska. Hral si sa so mnou, tak dnes sa hrám ja. Ako vidím, teraz máš strach. Čudujem sa, že stále máš energiu hovoriť prepáč. A že len pre mňa výcha, že so mnou to má význam. Na to myslíš, aj keď už ukážem. Nehovor nič, dosť bolo slov. Na záchody si išiel s radosťou. A to nazýva sa kamoškou. Dúfam aspoň, že to za to stálo s ňou. S tebou nemal ten správny flow. Zahrával si sa so zlou osobou. Plakal, že to bola chyba. A koktál, že aj tak chce byť som. Som OK. Tento track mi príde ako ukončenie obdobia, ktoré nasleduje bezprostredne po období Čau. Ale povedal si, že to tak nie je, keď sme sa bavili predtým, čiže ako to je? Hej, no ono vlastne Som OK, možno ten začiatok sa zdá, že je o nejakom vzťahu, no asi sklamanom, stroskotanom, ale není. A túto vec ani nemám nejakú potrebu vysvetľovať, ja by som bola najradšej, keby si každý nájde v tomto svoje. A čo sa týka vlastne Som OK, tak je to proste skladba, ktorá opisuje to, že
každý človek, a verím, že to tak je, že keď sa má akokoľvek zle, alebo proste prežíva nejaké ťažké obdobie, tak väčšina ľudí, keď sa ich opýta, že no čo je ako, vieš, jak sa máš, tak ti povedia, že dobre, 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 a pritom vieš, že sú úplne, že možno sklamaní, preto aj ten refrén, že som OK, aj keď občas usmievam sa cez slzy, a na konci vlastne refrénu hovorím, že som OK, pretože sťažovať sa ma nebaví. Lebo vieš, to tak je, lebo si poviem, že niečo sa proste stane a poviem si, že OK, že ale to bude proste OK, že som OK. Že to proste prekusnem a proste ide sa ďalej. Na skladbe Som OK som spolupracovala s trnavskou reperkou, spevačkou, je to vlastne jediná baba, ktorá je na albume. Okrem teba. Okrem mňa, tak akože na spolupráci na albume. A volá sa Fakes. Tak si to vypočujeme. Som OK, ma nezlomíš už viac, ne. Som OK, ma neuvidíš na dne. Žiadny strach necítim, už fakt ne. No v srdci to tam zostane už stále. Tvoju tvár vidím v snoch, sem tam cítim zlosť. Odpúšťam, no nezabúdam. Podávaš ruku a ja pravím, choď. Skladba X. Znie to veľmi jednoducho, podľa mňa človek si dobre tvoj album, prečíta si X, prvé čo mu napadne, aha, to bude asi o tvojom bývalom. Určite. Je to tak? Není. Vlastne je. Je, z jednej strany. Je to vlastne skladba, kde sa hrám so slovným spojením. Zabúdam na ex, popričom pijem na ex. Zvoní mi zas telefón a tak zvíham mayday, že či idem, kde som, vravím im teda, že hej, hej, žašnik, že čo chceme, zlatú s ľadom, prosím, baby, štyrikrát, či radšej celú fľašu, hlavne lej, lej. Pýtaš sa, že či mám ciku, vravím, ti ju dám, dám, že vraj dnes party na zelenej, pome tam, tam, na zadnom sme šesti, a tak hlavu v okne mám, a ukličím Bela Vita na všetkých a z okna mávam. Na nohách Fenty a na sebe džíny, ona má šaty, čierne baleríny. Track Niekto iný. Hovorí, že sa len pýtaš, tak odpovedám. Sme boli tak ťažký prípad, teraz viem. Nebola som dobrý príklad, teraz odpovedám. Za tvoje zlomené krídla, ale nechcem. Ver mi, viem, že znova zdvihneš tvár. Ver mi, viem, že časom začneš lietať sám. Tak, práve sme dopočúvali celý album Femina. Ak sa vám zdá, že niečo tam chýba, nemýlite sa, sú to tracky, ktoré už poznáte, čože napríklad... Hashtag a s tebou aj bez teba. Áno. A teraz otázka úplne zásadná, najdôležitejšia, kde si tento album môžem predobjednať a čo ďalej ma čaká? Už teraz prebieha predpredaj na stránke www.rukahore.sk, kde sa dajú objednať albumy a všetky albumy, ktoré budú objednané v predpredaj, budú podpísané. A merch? Na www.rukahore.sk nájdete aj tieto mikiny Femina, ktoré sú mimochodom v tejto rúžovej farbe a ešte sú všedej. A ešte tam nájdete aj balíky, ktoré obsahujú CD s podpisom s tričkom, ale tento balík sa dá kúpiť iba v predpredaji, to znamená, že už potom sa nebude dať kúpiť ani to tričko. Iba album. Tak sa s vami pomaly lúčime, ja si veľmi vážim, že ste toto video dopozerali do konca a ďakujem vám za akúkoľvek podporu, ďakujem tebe za to, že si dal so mnou takýto snippet. Ja ďakujem, že som si to mohol vypočuť a absolvovať tento nádherný večer a majte sa krásne. Čaute.